Čau, si páči, zdraví vás Medega Majky, dneska sme tu späť pri ďalšej recenzii. Na šmakotinu novú. A dobre. Dneska si ochutnáme túto bombičku. Rogu EPV, prichuť Bomb Pop, uvidíme, on je tam veľké podobe. Kš, hej, Bomb Pop, prichuť, i prevájal je výrobca, i prevájal, a teda ako už Majky spomenal, produkt sa volá Rogu PV, čiže pre-workout, alebo PV, neviem čo to znamená. Uvidíme. Lárnik máš tu maním napísaný. Poďme si to teda pozrieť. Čiže ešte raz teda pripomínam. iPrevel, výrobca, Rogu PV, značka, príchuť Bomb Pop, 180 gramové balenie. Čo tu ešte máme? Nejaký warning. Isto nie je tehotný, to je jasné. Pod 18 rokov takisto neužívať. Neužívať dlhšie ako 8 týždňov v kuse. Konzultovať potom so svojím nejakým medikom, to som ja, takže som ňou. A proste, že netreba to preháňať, lebo všetko ho veľa škodí. Tak. Píšu to, že nejaké Insane Energy, No Crash Formula a Laser Focus, čiže nejaké brutálne sústredenie, zvýšenie energie brutálne a nemohlo by to byť, malo to byť bez crashu, ako sa hovorí. Uvidíme, no. Uvidíme. A ešte hop. Hardcore High Steam Pre-Workout Formula, vieme. Tu ešte píšu, že Ebony ako akože nadizajnovaný, teda správny, proste kombinácia tých látok, ktoré by vytvorila, no proste omáčky marketingové, klasika. Odporúčané dávkovanie, zmiešať jednu odmerku 30-45 minút pred tréningom a uvidíme teda, čo to bude. Dobre, pomená teda toto zloženie, supplements fact, čiže one scoop, 6 gramov, čiže nachádza sa tam 30 dávok, keďže som spomínal, že je tam 180 gramov. A je tu pekne rozpísané koľko, čo všetko obsahuje, čo je super. Čiže na tých 6 gramov, na tú jednu odmerku, je tam beta-alanin 1,5 gramov, čiže 1500 mg, L-citrinu 1000 mg, potom je tam Hydromax, 65% glycerol, 1000 mg, to je super vec. To teraz používa, neviem, ak poznáte Larryho Wilsona, tak on to má v tej jeho pumpe, to PR. Ten glycerol je akože dobrá vecička, extrémne to napumpuje. Potom kofeín anhydrus 250 mg, čiže taká optimálna dávka. No. Tu aminosulfestan 200 mg, čiže DMHAčko. A dikofeín malát 125 mg, čiže ďalší nejaký druh kofeínu. A ešte tam je D-fenetyl-dimetylamín. Eria, ja som si stane aj 100 mg, nej. A ešte posledná vec je tam nejaký astragin, čiže astragalus extrakt 25 mg. Áno, nejaká rastrka, ktorá ti spôsobuje nejaký ten fokus a tak ďalej. Čiže pozerám. Je to také hrudkovanejšie a pritom je expiračka do 8. mesiaca 2022. Zaujímavé, nevadí. Ja si to asi navozlal. Je to vidieť, že je to zafixované. A niekedy sa stane. No. A vidíte, ako je zabalené dokonca, že má Majky prvom otvoriť jeho pasu. No nič, takže dneska ideme na tréning, rozkúšame to pekne, skoro ešte chrbát. Aha, takže bola vlastne povolená táto, táto ochranná folia, nebola úplne zalepená, čiže bola tak preto to vlastne na lomu, no. No nevadí však, je to vlastne, není to po expiračke nič v podstate, to je na lomu, bude to treba lepšie, bude to treba lepšie porozmiešať. Toto asi odmerku nemá vená. To treba nám shaker asi jednoznačne. No. No, tak choď firma pre shaker. Strich. No takže ako vidíte, sme vlastne prezradili problém tohto dôvodu, že nebola táto ochranná fólia na vrchu úplne znakomala byť, tá self-protection, tá sieľudka. Takže musíme to rozmiešať takto shakery, toto vôbec nie je žiadna reklama. No dnes už chápeš, no. Hej, môžu byť. A čak je sú to kvalitné tečka, tak vaj. Ja načo je champion. Jasne. Dobre, čiže dáme si tam každý si to rozmyslie po jedne, čiže kebyže náhodou sa nám stane, už párkrát sa stalo aj nám, že proste niekedy sme poslali pumpu a bolo dopadlo takto, tak normálne to treba hodiť do shakera. Takto klasicky je jedna odmerka a ono sa to v tom shakeri rozmixuje, no tak nalobiť sa mnou. Poprípadne mixer. Je to také, chápem tomu, že je to také neúplne praktické, ale vidíte, že sa to stane, no proste.
Našli sme týchto kusov, zobrali zatiaľ len pár, uvidím, ako to šľapa, čiže určite potom výrobcu povieme, že niekto, že by to môže, to musí byť top akcia. Čo teda? Nie, jednu. Lebo tam vlastne máš strašné škulinky v tej odmerke, keď tam aj na dobre. Keby to celé, čiže ono by to malo pekne do toho porozmiešať, že spravíme si taký test. Ešte radšej som triac, nie? Čiže malo by, tu ja, mliečko. Čiže pre workout by mal byť takto hotový. A spozrieme si taký test, či tam niečo ostalo. Preto hovorím, že lepšie si to je potom, keď máte náhodou niečo takéto. Veľakrát aj rage, aj kadejaké pumpy boli, takže boli už takto. Aha. Hej, čiže čisté, neostalo nič. Takže majky to isté. Potom máte výhodu, to, keď to máte takto, tak to nemusíte už dávať do tejto, ale môžete to takto hodiť, ako majky môže od oka. Hej. Takže asi nemusíte mať jeho odmerku. Čiže vidíte, sú tam aj tie zohčené, všetko, dokonca až dve takéto bomby. Akurát, že povolila nota. Táto len povolila. Stane sa. Ale vidíte, není problém rozmiešať. Ja to nemám ani jednu ruku. Dokonca by som povedal, že takto to je ešte lepšie rozmiešané, ako keď zoberiem aj vocičový napríklad Feral Pre a zamixujem to v pohľade, že je vyšičko. Vždycky tam šejpli a nebojte sa toho, že keď to je aj v tej hrudke. No a kebyže sa napríklad neviete odhadnúť tú dávku, tak normálne každý máte doma maličku osobnú váhu, tak si tam tú tých 6 gramov, ako viete hodiť, nie logicky. A v podstate by to ako v perníkovom tatkovi, nie? Že keď varili ten kryštál, tak tiež to bola taká hrudka, až potom to museli rozbiť a urišli, no tak toto je to isté. No. A nemáte potom také stavy. Tak ho poktali. Trochu dobrá. Dobrá. Perfektná. Trošku tá pena je. Vidíte, väčšie prázdny pohár, nič. Chuť dobrá. Som vedal, aké bude šmakovať. Zaujímavé zloženie. Teším sa na ten glycerol. Keď som spomínal, to hodí, sú tam riadne nabité s tým glycerolom. Dva druhy kofeínu, je tam asi kombinácia DMH a sériou Essences. A betalanie citrónu, takže uvidíme, ako to bude šlapať. Ideme si na tréning. A po ňom sa vidíme. A povieme si teda, ako to šlapalo. A naše hodnotenie, samozrejme, ktorý je 1 do 10. Ale bude, asi mám 10. Ale uvidíme, aké bude. Dobre, vidíme za chvíľku, čaute. Čaute, sme späť po otrénovaní. Začni, Majky. Tieto šmarkocinky od iPrevail, Rogue PV. No, čo dodať k tomu? Tak ako pumpa dobrá, čo sa týka nástupu, tak začala šľapať niekto postupom času, neviem či to je len u mňa, 600 ľudí sú chutí, ak sa vraví, proste začal upadať. Teraz som po tréningu už koľko 20-30 minút a mám taký pocit únavy. Kreš to není, ale proste som taký utlmený, unavený, spať sa mi chce. Neviem, či sme prestrelili tú dávku, a respektíve ja, lebo viete, z tej hrúbky to nemáte ako, jediné, že by sme si sem váhu doniesli. No ale keď to mám tak zhodnotiť, cvičilo sa fajn, napumpovanie tiež bolo super. Čo sa týka sústredenia, tak som bol sústredený brutálne, takže môžem to dať na tie body. Že rozpustnosť, no, tie hrudky, no, shakery pohode, 10 z 10. Neviem, ako by sa to rozpustilo v pohári. Shakery v pohode, 10 z 10, chuť 10 z 10. Čo sa týka sústredenia 12 z 10, napumpovanosť, som riadne napumpovaný, by som dal aj 14 z 10 a tá energia, no, klasika. Najprv som bol tu, potom tu, no, postupom času, takže tých 10,5 z 10. Čiže moje celkové hodnotenie by som tomu dal 11 z 10. Teraz sa vyjadrí Medic, tak lepšie. No, ako povedal Majky, najprv nás to veľce prekvapilo, ja som to začal hneď cítiť už po ceste, vlastne ako sme začali, ako sme išli do fitka. V podstate energia bola dobrá, neskutočne fakt, že ten laser focus sústredenie bolo fakt perfektné, aj celkovo pumpa, takéto presenie svalov bolo fakt na vysokej úrovni.
Čo sa týka tej energie, tak ako povedate, takisto to mám podobné ako Majky, že najprv bol úplne keby vystarlivala z úplne energie a potom začne postupne niečo okresať, čo je v podstate v poriadku, však lebo chcete, na konci už chcete mať proste pochopiť toto v pohode, ale takisto, ja by som to možno aj nazval takým crash efektom, nie je to taký crash efekt, že mi je zle, alebo nejako, že by som mal žalúdok na vode, alebo že by som bol nejaký toto, ale som strašne unavený, chcem mi spať, takže asi by som to nazval crash efektom, čiže má to crash efekt, aj keď hovorím Majke, že možno sme prestali dávku, musíme to ešte vyskúšať na tých 6 gramov čisto, alebo tak, keď si to odmeráme na tej osobnej váhe, keďže problém, že to je toto, že to je hrudkované, pretože tam vlastne sa bola porušená tá folia, takže tak, čiže za mňa, keď to nejako hodnotí, tak chuť 10-10, super, rozpustnosť shake 10-10, energia 9-10, alebo 8-10 by som skôr dal, keďže to upadlo, či kvôli tomu by som dal dva vody dole. Sila, v podstate to súvisí s energiou. Napumpovanie super, 12-10 a fokus, fakt, že 13-10, že perfektný fokus, no čo, asi tá kombinácia Air Essence s tuto má fakt, že robí brutálny fokus, aj ten vlastne napumpu, ten glycerol, jasný citrónový betalinový, perfektný. Lenže teraz sú tam totálne, neviem, možno tam nás vidíte, že nie sme takí vystrelení ako inokedy po iných pumpách. Čo je akože fajn, lebo po tréningu človek sa potrebuje nájsť, vypiť si svoj proteínový drink, v podstate dať si nejaké potreningové jedlo a ísť regenerovať spáť. Čiže možno, že sa vám potom poviem, že fú, nakoniec to bolo aj fajn, ale teraz sme takí, že ťažko povedať, normálne by som skôr povedal, že výborná pumpa na večerný tréning, keď proste chcete, chcete prísť domov, nachrávať sa aj spať. Ale tak neviem, či sa povedať spať, ale si myslím, že som fakt taký, že kebyže možno aj tady aspoň na stoličke. Hej. Som už aj o 7 rána hore, čo samozrejme tiež nejako s tým súvisí, ale hovorím, lebo je to taký zvláštny pocit. Dáme vám určite ešte vedieť, vyskúšame to normálne, ako sa to má. Ja si myslím, že sme to nejako extra neprestredili, minimálne nie, Majke musel dať trošku toho viac. Ale takisto cítim takisto ten istý crash, teda, alebo ten potreningový útom ako aj Majke. Čiže za mňa je jediný minus ten teraz, ten brutálny, že útom, nie to, no takýto útom už nemal dlho. Naposledy počul sme mať taký útom. Už ani neviem. No. Takže tak, čiže hodnotíme celkové, tak nejaké moje hodnotenie je 11/10 a viete prečo to tak hodnotíme, to nemusím už vysvetľovať, lebo ten mierik sme si už tam posrali. Ale spravíme čo skoro, ja by som povedal, že v budúci mesiac maji spravíme takých nejakých asi top 5 pre urnáho to, a potom na konci roka tú našu klasiku, to top 10 v decembri. Takže ak si to chcete zadovážiť, stačí nám napísať na Instagram na Sipsa, Facebook na Sipsa, alebo Gmail na sipsa.eu@gmail.com. Spravím, poradím ako suplementovať, aké PCT, všetko čo vás zaujíma, aj ohľadom iných produktov, nie len ohľadom pump, ale zatiaľ môj super feedback, väčšinou to čo vám poradíme, tak nám píšete a ste vďační, že to šlápe, však tí čo máte skúsenosť, tak daj, napíšte komentár, aby ostatní vedeli, že fungujeme na tejto dobrej úrovni. Celkom dobre spolupracujeme. Takže ako hovoríme, že na konci nezabudnite sypať a vidíme sa. Vidíme sa. Čaute.